Od dnešného dňa od rána na Slovensku sú dvaja najväčší odborníci na slintačku a krivačku, ktorú ich vyslala Európska komisia. Môžem potvrdiť, že informácie od zástupcov komisie, ktorí potvrdili, že poznajúc ústredného riaditeľa pána Chudého, s ktorým roky komunikujú, a s konštatáciou, že všetky opatrenia, ktoré sme pripravili a spravili, sú tie najlepšie, ktoré sme mohli dať, a zatiaľ sa to ako zvláda na tej najlepšej úrovni. Samozrejme nás zaujíma tá realita, ten výsledok. Ten je taký, že zatiaľ momentálne v tomto okamihu nemám hlásené ešte nejaké ďalšie chovy, ktoré by boli nakazené. Čo sa týka samotných rokovaní s predstaviteľmi komisie, ale aj na rokovaní Rady ministrov, tak samozrejme jednak z pohľadu Maďarska, ale teda samotného môjho prezentovania aktuálneho stavu na Slovensku môžem povedať, že všetky krajiny nás podporili. Sú krajiny, ktoré nám už aj fyzicky pomohli, ako som spomínal, od Českej republiky, Rakúsko dáva pomoc, Maďarsko, Holandsko chce pomôcť, čiže ďakujem veľmi pekne kolegom a verím, že aj ďalšie krajiny, keď budeme chcieť pomôcť, lebo vnímajú to, že to nie je len problém samotnej Slovenskej republiky a predtým Maďarska, ale že je to problém v európskom priestore. A preto bude veľmi podstatné, čo aj teda oni vyzývajú, a takisto ubezpečil aj komisár a takisto aj zástupcovia z DG Santé, že Európska komisia sa bude zaoberať kompenzáciami. To znamená tak, aby sme jednak z pohľadu samotného toho utrácania, dezinfekcií a s tým spojených vecí, čo sa týka samotného štátnej veterinárnej potravinovej správy, ale potom na druhej strane samozrejme aj čo sa týka strát, ktoré sú spôsobené samotným poľnohospodárom, kde teda postupne budeme vyčíslovať škody, ale samozrejme základ je, aby sme to dostali úplne pod kontrolu, aby sa to ďalej nešírilo, aby neboli väčšie počty tých poľnohospodárskych subjektov z pohľadu nákazených chovov.